Priatelia, ja a pred kamerou s týmito žrebmi v ruke znamená len jednu vec. Ideme rozdať tieto žreby do ulic, len tak, za to, že sú sviatky. Chceme robiť ľuďom radosť, takže poďte so mnou a poďme si to rozdať. Priatelia, pozrite, aké sú krásne. Dobrý deň, chcete žrebík zadarmo? Áno, úplne, takto si ho zoberte a je váš. Áno. Kto má na Vianoce meniny? Edo má na Vianoce meniny. Áno, aj. Dobre, páči, je váš, to je všetko. Páči, šťastná veselá, dotrite si, možno vyhráte. Páči. Vianočný čas je Christmas time. Dobrý deň. Páči, tu máte od Nike žreb zadarmo. Šťastná veselé. Zotrite si. Pani, čaute, šťastná veselé, zotrite si žrebík od Nike. Ďakujeme. Páči, to je všetko. Môžete ísť ďalej. Vianočný čas je Christmas time. Dobrý deň, páči, od Nike 2 žreby zadarmo, zotrite si. Páči, šťastná veselé. Piešťany a okolie, ak sledujete toto video, túto pred parkom schovávam jeden žrebík. Kto viete, kde som, nájdete si ho tu. Páči, zotrite si. Dobrý deň. Máte od nás od Nike žrebík zadarmo, zotrite si. Kľudne, páči, je váš. Šťastná veselé, to je všetko. Páči aj vám, zoberte si. Šťastná veselé. Páči, zoberte si žrebík od nás od Nike. Hádam niečo vyhráte. Šťastná veselé. Pekný deň. Šťastná veselé. Páči, pekný deň, dovidenia. Zadarmo. Áno, od Nike, od nás, páči. To je všetko, šťastná veselé, ďakujem veľmi pekne. Priatelia, žreby máme rozdané, dúfam, že sme vám spravili radosť. Ak neviete ešte rýchlo čo pod stromček, tak bežte do najbližšej trafiky alebo na našu pobočku a kúpte tieto žreby a potešte svojich najbližších.